Ahojte, dnešné video bude čisto len a len o riasách a dnes nebudem používať žiadne lepidlo a tie riasta budú držať. Takže ako som sľúbila, som tu opäť s riasovým videom, ani som sa neprezliekala, som v tom istom ako v poslednom videu, dúfam, že o to nebude vadiť. A mám tu naozaj zaujímavé veci, mám tu proste produkty, na ktoré nebudete potrebovať lepidlo, čiže žiadne klasické riasy, žiadne nejaké duo alebo ardel lepidlo, ktoré si musíte nalepiť a potom čakať a potom lepiť a štelovať, pretože toto je asi tá najčastejšia vec, ktorá ženám alebo možno aj mužom vadí, keď si lepia riasy. Pretože keď máte to lepidlo, musíte ho naniesť najlepšie rovnomerne, potom nemôžete si to aplikovať hneď, pretože to lepidlo ešte nelepí, musíte počkať, pokiaľ trošičku zaschne, aby začalo lepiť. Ak počkáte príliš dlho, tak to lepidlo zaschne úplne a už potom nelepí vôbec. Potom, keď si to aplikujete, tak musíte si to naaplikovať a počas toho, ako si štelujete tento roh, tak tento vám sa odpinkne, prilepí sa niekde, kde nemá a potom si to musíte celé dať dole a od začiatku a zničí vám to make-up. Dnes vám ukážem produkty, s ktorými nebudete mať takýto problém. A ako ste už asi pochopili, budeme hovoriť o magnetických riasách, ale nielen o týchto. Mám tu jednu zaujímavú a pre mňa revolučnú vec, ktorá nepotrebuje dokonca ani tie magnety. Ale tomu ukážem na konci a určite vydržte až do konca. Ja som asi pred 2 rokmi robila video s magnetickými riasami, kde som skúšala riasy z AliExpress a vtedy sa jednalo o taký keby ešte prototyp tých rias magnetických, ktoré začínali vtedy. A celý som bol z toho wow, riasy bez lepidla a jednou sa také riasy, ktoré si lepíte vlastne, nelepíte, dáte si jednu riasu z hora a druhú riasu z dola a oni sa vlastne pricvaknutými magnetmi, ale sú tam pricvaknuté o vaše skutočné riasy a vtedy tie riasy boli také, že mali iba 2 magnetíky na koncoch a boli kratulinké, čiže mali ste iba vlastne na tým vonkajšej časti. Ale či sa s tým trebalo dosť proplať, pretože tie magnety sa nechceli prichytiť tak, ako som si to predstavovala. Dám toto videjko, to videjko je ináč staré, hrozná kvalita, takže môj prejav je ešte 0 bodov, takže berte toto na vedomie. Dnes tu nemám takýto štýl rias, pretože tie riasy, to si myslím, že hovorila v tom predchádzajúcom videu, že koncept je dobrý, len treba dotiahnuť do takého lepšieho konca a dnes už firmy prišli na to, že riasa o riasu nie je úplne tip-top, tak vymysleli magnetickú linku, ktorú si nanesiete vlastne tam, kde si klasicky nanášate tú riasu. Táto linka obsahuje buď nejaké magnety alebo čiastočky železa a potom vy máte k tomuto normálnu riasu, na ktorej sú prilepené magnety, niektoré majú 3 magnety, niektoré 4, niektoré 5 a tie magnety sa prilepia rovno na tú linku a držia tam. Ja som doteraz takúto vec neskúšala a až toho roku som spovedala, že to konečne vyskúšam a mám tu konkrétne 3 rôzne značky. Mám tu značku Kiss, ktorú som kupovala z DM-ky, tam to stojí okolo 16-17 eur, nie som si úplne istá. Potom tu mám taktiež známu značku Ardell, tieto sú tiež drahé, stojí okolo, myslím, že okolo 20 plus minus na rôznych stránkach, to máte rôzne ceny, ja som to kupovala konkrétne z Elnia, tam to mali vtedy najlacnejšie, keď som pozerala. A potom tu mám ešte jednu značku a to je Fair Lashes. Tuto som objavila iba tak náhodne na stránke umelemihalnice.sk, neviem, dávam to na nej presne. A oni majú vlastne produkty na predĺžovanie riasy tie jednotlivé, keď robíte niekomu mihalnice, ale majú tam aj tieto magnetické mihalnice, tak som si kúpila jedny, pretože to majú naozaj krásnu krabičku na magnet a potom tu máte tú tekutú linku a dobre, fail. No a potom tu máte tieto riasy. A naozaj kvalita týchto rias, a musím povedať, že kvalita týchto rias je naozaj úžasná, naozaj sú veľmi jemnulinké. A oproti týmto Ardell a oproti tým Kiss riasam, tieto trošku vyzerajú ako riasy z AliExpress, čo sa týka ich kvality. Keď sa ich dotknete, aké sú také tuhé, tieto sú naozaj také jemnulinké a naozaj kvalita týchto rias je na oveľa lepšej úrovni ako tieto, ale tieto boli dosť drahé, jedna takáto krabička stojí 24 eur, čo nie je málo. Takže som si povedala, že okej, vyskúšam, je to veľa, ale chcem to vyskúšať. Začnem asi riasami od Ardell, tie sú asi najznámejšie a už ste už videli aj iné, babi robí na to recenziu. Keď tento bleček otvoríte, máte tu takto gelovú linku, máte tu štetec a riasy. Tieto riasy mi vadí, že sú prilepené tu na takým lepidlom a keď som mi dávala prekrát dole, skoro som otrhla nejaké riasy. Tým štetcom naberiete túto linku
a ukážem vám to tu a nanesiete si ju. Táto linka je ale veľmi hustá, veľmi hutná a veľmi ťažko sa aplikuje. Možno ešte na takéto mladé viečko, ešte v pohode bude takéto také lepkavé, to by ani nevadilo. A dosť, naozaj dosť ťažko sa aplikuje, dokonca aj na ruku, si neviem to nanesť rovnomerne, musím stále prechádzať po jednom mieste, je to na aplikáciu je to horor. Takže keď si takto nanesiete tú linku, treba nechať, aby to zaschlo ako každú linku, aj normálnu linku musíte počkať, pokiaľ zasne, nejde si tam potom nedávať riasy. Taktiež ako pri klasických riasách, tak aj tieto si musíte zmerať a pozrieť sa, či tá dĺžka vám sedí. Ja mám veľmi malé oči, takže mne nikdy plná dĺžka rias nesedí, stále si musím nastrihať. Keď budete strihať, to sa ma natočila, musíte strihať stále ku magnetu, aby v podstate tá riasa začínala aj končila magnetom. Nikdy nestrihajte nikde mimo, aby tá riasa nekončila magnetom, pretože potom vám tá časť bude ostávať, lebo sa nemá o čo prichytiť. Takže na toto bacha. Tieto riasy sú možno trošičku blbé v tom, že majú iba 4 magnety a teda vy si to potom musíte odstrihnúť tu pri tom treťom magnete a tie riasy potom môžu byť možno pre niekoho krátke. U mňa je to celkom v pohode, ja mám dosť malé oči, čiže takáto dĺžka mne úplne stačí. Čiže keď vám zasne potom táto linka, vy potom normálne prídete a prilepíte o tú linku a ono to drží. Musíte samozrejme tam naštelovať a ono to potom bude držať. Keď neviem, či to vidno. Odporúčam, pokiaľ máte masné viečka, dať si primer. Stále keď som si dala aj túto linku bez primeru, potom sa mi viečka zmasnili a tá linka potom sa začala tak, viete, rozpúšať, lebo masnota rozpúšťa všetko. A keď máte veľmi masné viečka, tak mi to rozpustilo aj túto linku. A samozrejme, keď tá linka už nie na tom viečku, tak ani tá riasa sa nemá na čom držať, alebo sa potom tak posúva a už potom bude mať tendenciu sa odliepať, najmä vo vnútornom kútiku, pretože človek klipká, tak tu sa mi to potom stále uvoľňovalo. Za mňa je to celkom dobrá linka, ťažko sa nanáša cítiť ju, dosť ju cíti, pretože ona je keď zasne dosť hutná. Čiže keď máte napríklad alergiu na lepidlo, nemôžete lepidlo, tak toto je takáto naozaj že vhodná alternatíva, ale musíte priznať ten systém, že asi ako si tú linku nastrihnúť, ako si to dať, toto je akože otras, ale drží to. Takže ja by, keby som to mala hodnotiť, tak by som to možno hodnotila 3,5 hviezdičky z 5. Druhý produkt, ktorý tu nám mám, je značka KISS, táto sa objavila v DMK, neviem, či to majú aj v predajniach, ale majú to online. Toto balenie, keď si otvoríte, máte tu na aj nejaký popis a máte tu na potom tekutú linku a samotné riasy. Tieto riasy majú 5 magnetov, čiže tieto si viete aj lepšie prispôsobiť, pokiaľ máte napríklad väčšie oko, ale stále je vám samotná linka dlhá, tak si to viete buď zastrihnúť pri štvrtej riase, či pri štvrtom magnete, alebo pri treťom magnete, keď máte kratšie oči, čiže máte tu na trošku viac sa kde pohybovať s dĺžkou tej riasy. Aplikácia je úžasná, vidíte, pigmentácia skvelá a ako som sa s týmto dlho babrala a toto som iba urobila jeden ťah a je to naozaj skvelé, to musíte naozaj počkať, pokiaľ to zaschne, pokiaľ je to mokré, lesklé, tak tam tú linku, či vlastne tú riasu neaplikujte. Treba počkať. Naozaj toto je veľmi dobre pigmentované, ale aj pri tejto linke odporúčam, pokiaľ máte masné viečka, podkladovú bázu. Keď som si podkladovú bázu nedala, rýchlo sa začala rozpúšťať, otláčala sa mi všade, bolo to hrozné, ale keď som si už dala bázu, už mi to nerobilo. Čiže keď máte masné viečka, odporúčam bázu. Táto linka už mi to začína schnúť, takže ideme si aplikovať tieto riasy, čiže riasu, táto riasa to nie je prilepená, ale tu je magnetík, aj tu je magnetík, čiže on drží na tom magnetiku a tu si to viete aplikovať a taktiež to drží. Čo je super je, že hociaké magnetické riasy budú fungovať s hociakou linkou, čiže dokonca aj s tou Ardell linkou, čiže ak sa vám páči viac tá Ardell linka, ale napríklad chceli by ste tieto riasy, lebo sa vám páči ich design, ich viete kombinovať. Toto sú iba klasické riasy s magnetom, nemusí byť, že s touto linkou môžete používať iba tieto riasy, môžete tieto riasy kombinovať s hociakými linkami, čiže funguje to aj s tou Ardell, aj s touto linkou. Výhody tohto, tejto KISS značky sú, že táto linka naozaj, z ňou sa veľmi ľaholinko kreslí, je to úžasné, ľaholinké, za sekundu máte nakreslenú linku.
Tieto riasy majú 5 magnetov na miesto 4, čiže môžete si ho zastrihnúť na viacerých miestach ako tie od Ardell, ale táto linka nie je až taká trvácna ako táto od Ardell, čiže toto je jediná nevýhoda tohto. Keby som to mohla hodnotiť, asi by som to hodnotila 3 hviezdičkami z 5, pretože mne sa stále, keď som toto mala na očiach, stále za každým 100%, stále buď jedno oko alebo druhé oko, zvnútra asi po 4 hodinách už tá linka zošuchala a sa mi tá riasa odlepila. Musela som s ňou prísť, prekresliť to, nakresliť novú linku a ten posledný magnetík na to prilepiť. Čiže stále ma proste tieto riasy zradili. Ale to sa nemusí ale stať vám, každý má iný tvar oka, každý má to oko trošku ináč klenuté, čiže možno sa vám to nebude stávať. Čiže naozaj to záleží od toho, či ste vhodný typ na takéto riasy alebo nie. A posledný typ magnetických rias, ktoré tu mám, sú značka Fairlash. Znáte, to som narazila iba tak náhodou. Musím pochváliť to prevedenie, naozaj krásna, kompaktná krabička, lebo všetky tieto predchádzajúce tie krabičky sú obrovské. Toto je skvelé, naozaj je to podobné, ako majú klasické riasy, takéto pekné obaly. Nevýhoda je to, že je to najdrahšie, ale majú krásnu linku, riasy veľmi pekné, kvalitné, čiže toto tak trošku kompenzuje. A táto linka vyzerá takto. Čo sa týka tej kvality, kreslenia a všetkého, je veľmi podobná tej linke od KISS. Toto si teraz nakreslím, kde je tuná. Taktiež vidíte, nádherne to kreslí, nevynecháva, je veľmi dobre pigmentovaná. Taktiež treba počkať, pokiaľ to vyschne. A potom tieto riasy sú tu prilepené na magnete. Toto celé hnedé, toto celé čierne, tu je magnet a na tom celom je prilepená tá riasa, čiže bacha na to, keď to budete dávať dole, neťahať veľmi silno, aby sa vám potom neurval ten magnet. Tieto riasy majú taktiež 5 magnetov, čiže ja som to zastrihla pri 4. magnete a táto časť mi tu ostala. Taktiež 5 magnetov je asi lepšie, teda nie asi určite, čiže môžete to strihať na viacerých miestach. Funguje to všetko na tom istom princípe. Jediný rozdiel je v kvalite týchto liniek, aplikácií, čiže naozaj treba si nájsť takú linku, ktorá vám bude sedieť a ktorá vám bude na oku držať najlepšie. Čiže najmä baby, ktoré vy máte masné viečka, tak si treba nájsť takúto linku, ktorá drží najdlhšie. A aj táto linka sa mi stáva, že už potom po nejakých 4 hodinách, keď to mám na sebe, tak z vnútornej strany, akoby tá linka už sa mi tam nedrží na tom oku, rýchlejšie sa akoby zošúcha a potom samozrejme aj táto riasa mi skôr odpadne. Čo sa týka tejto značky, taktiež by som mi dala asi 3 hviezdičky z 5, pretože spoľahlivosť je oveľa nižšia. Myslím, že najdlhšie mi na očiach držia tie riasy od Ardell. Čo sa týka všeobecne magnetických rias, tak je to super naozaj pre ľudí, ktorí nemôžu lepidla, majú na nejak aký druh lepidla alergiu, nemôžu vôbec lepidlo, tak to sú preto mať iba magnety a bude vám to držať. Jedine môže to byť problém, keď máte masné viečka, že tá linka, keď vám tam nebude na tom viečku držať a proste zíde dole, tak zíde dole aj ten magnet. Čiže stále to treba kontrolovať a asi zistiť štýlom pokus omyl, že či máte vhodné viečka na takéto magnety, čo vám to bude držať. Dôležité ako tie riasy alebo tie samotné magnety je tá linka. Keď budete mať kvalitnú linku, tak aj tá riasa bude držať dlhšie. Ale našla som revolučnú vec, ktorá mi zmenila život a je to vec, ktorá nefunguje na magnetoch. A sú to takéto riasy, ktoré som našla tiež na tej stránke Umelé Mihalnice. Ja som v podstate toto aj konkrétne hľadala. Ja som videla reklamu, myslím, že to bola značka Silly George, že vlastne je to linka, ktorá samotná, keď si ju dáte, ona zasne a tá samotná linka už lepí. Čiže keď som hovorila, že to bude úplne bez lepidla, je to trošku zavádzajúce, pretože táto linka obsahuje niečo, čo ju robí lepivo, keď zaschne. A vy už potom samotnú túto linku si viete dať riasy. Čiže nepotrebujete žiadne lepidlo, máte iba linku, máte obyčajné riasy a toto bude držať. A ja vám to rovno teraz ukážem. Čiže toto je tiež normálna, klasická linka v pere. Tam tie predchádzajúce neboli v pere. Čiže keď máte radšej linky v pere, tak to sa vám bude páčiť. Tu vám to ukážem. Čiže nakreslite si normálne linku. Kreslí vidíte úžasne, nevynecháva. Perfektná pigmentácia. Aj na oku sa aplikuje dobre. Pretože na oku je tá koža jemnejšia. Nemôžem tak tlačiť ako tu. Samozrejme treba počkať ako pri každej linke, aby to zaschlo. A ono keď to zasne, začne to lepiť.
Čo je, ale teraz si poviete, ale však je to v podstate akoby lepidlo. Ani nie, lebo vôbec to necítiť ako lepidlo, je to normálna linka. A čo je na tom super oproti lepidlu? Lepidlo, keď sa dáte na riasu, dávate si to lepidlo na riasu a nie na vlastné oko. A keď si potom to lepidlo dávate na oko, tak to lepidlo sa môže nalepiť trošku vyššie, alebo nie tam, kde chcete. Ale vy si túto linku nalepíte iba pozdĺž vašej línie rias a táto rias sa vám potom nalepí len na tú linku, čiže nestane sa, že sa vám to nalepí niekde vyššie alebo nižšie, alebo tak, ako nechcete. Tú linku sa nesiete iba tam, kde chcete mať tú riasu nalepenú. Druhá výhoda tejto linky je to, že oproti lepidlu, lepidlo, keď si dáte na riasu, musíte trošku čakať, pokiaľ už lepí. Keď čakáte dlho, tak už nelepí. Toto, keď si nanesiete, nemusíte hneď aplikovať linku. Toto bude lepiť stále. Môžete si kľudne túto riasu dať aj o 10 minút neskôr. Aj o pol hodinu, aj o hodinu. Toto bude lepiť stále. Samozrejme, pokiaľ sa vám tam niečo iné nenalepí na miesto tohto. Toto už medzi tým vyschlo. A teraz si vezmem tieto riasy. Tieto sú dosť extravagantné, ale už mali z toho iba posledný kus a toto vypredávali už. Ale naskladnili už nové veci. Takže tam ukážem potom. Čiže toto je klasická riasa, ktorá nemá žiadne magnety, nič. Normálne prídete. Treba dbať na to, aby ste to pozdĺž celej tejto línie zatlačili. A drží to. Vidíte? Normálne to drží. A teraz vám poviem ešte jednu vec, ktorá sa vám bude ešte viac páčiť. Toto keď dáte dole, no to bude stále ešte lepiť. A s touto linkou môžete použiť hociaké vaše obľúbené riasy. Nemusíte sa uspokojiť iba s tým dizajnom, ktorý príde s tou linkou. Keď máte obľúbené riasy od Ardell, prídete, otvoríte ich a nalepíte. Čiže nie ste tu nalimitovaní tým, že sa predávajú s touto linkou iba nejaké riasy, ktoré vám možno aj nesedia typovo, ale kľudne si môžete s touto linkou skombinovať hociaké vaše obľúbené riasy a toto je geniálne. Mám tu tieto Naked Lashes od Ardell 422. Ja ich odlepím. Odtiaľ to. Prídem. Pozatláčam. A držia. Vidíte? Toto je také geniálne. K tomuto potrebujete iba to, vedieť si naniesť linku. Tá linka môže byť, stačí, keď bude taká hrubá, ako je samotná riasa, čiže ten pásik. Ešte som zabudla povedať, že pri tých magnetických riasách tá linka by mala byť hrubšia, minimálne taká hrubá, ako je ten magnet. Čiže keď máte radi tenulinké linky, jemné, tak pri týchto magnetických je to ťažké, pretože tú linku musíte mať hrubú. Tu stačí, keď tú linku dáte veľmi tenulinku, stačí naozaj, ona by bola v hrubke toho pásiku od tej riasy a tá riasa sa tam nalepí. Čiže toto je geniálna vec, drží to, ja som to skúšala, mám to momentálne teraz na očiach, už to mám na očiach asi 4 hodiny, čo nakrúcam tieto videá. Drží to, ja keď som to skúšala, naozaj mi to držalo od rána, až do večera, pokiaľ som nešla spať, nešla som si to dať dole, drží to peckovo. Naozaj, naozaj peckovo. Keď si potom to budete dávať dole, odporúčam chytiť z kraja, tak ako pri normálnom lepidle a potom to potom tak ťahať. A ide to dole veľmi dobre. Taktiež výhoda je, že pri lepidle vám stále lepidlo ostane na tejto riase a tú riasu treba čistiť. A keď to lepidlo čistíte, je to zdlhavé, ťažké, niekedy to, a niekedy tým tú riasu poškodíte. Tu vám na tej riase neostane nič, máte ju krásnu, čistú, nemusíte ju čistiť od lepidla, je to úžasné, toto je revolučný produkt. A pokiaľ neznášate lepidlo, neviete s ním manipulovať, odporúčam takúto linku, je to perfektné. To som kupovala tiež na tej stránke Umelé Mihalnice, ja vám dám dole link na všetky tieto produkty, aj na toto, ale toto už dopredávali. Čiže toto bol posledný kus, preto sú tie riasy takéto extravagantné, veľmi veľké, ktoré sa mi ani nepáčilo, ja chcela som túto linku, ale teraz už som videla, že naskladnili ďalšiu takúto vecičku. Už to má iný obal, ale to je tá istá linka, ten istý výrobca, iba má už nový dizajn.
A čo je super, že viete si kúpiť túto linku aj samostatne. Keď som toto kupovala, až sa to nedalo, teraz sa dá už kúpiť len táto linka bez riasy. Čiže odporúčam kúpiť si len túto linku, keď riasy máte doma nejak, nepotrebujete tu na. Toto stalo asi 18 eur. A táto linka samotná, včera keď som pozerala, stala 11 eur. Ja som si objednala ďalšie balenie tejto linky a objednala som vám aj jedné tieto riasy do súťaže. A aj preto som vám na začiatku videa hovorila, aby ste vydržali do konca, pretože teraz robíme súťaž o toto balenie. Ja to mám ešte momentálne na pošte, čiže nemám to tu, dám to potom do prestrihu, keď mi to dôjde, o tieto riasy. Čiže, čo stačí urobiť je odobrať môj kanál, dať tomuto videu like a dole do komentárov mi napíšte, aké je vaše najobľúbenejšie zviera a akého zvieraťa sa bojíte. To by ma naozaj veľmi zaujímalo. Ja napríklad zbožňujem mačky, to asi viete, a neznášam pavúky. Ale napríklad hady mám rada. Takže také trošku, tá sekcia komentárov bude teraz trošku možno humorná. A to je všetko. Pokiaľ chcete, môžete mi tam pripísať do komentárov aj váš e-mail alebo váš Instagram, aby som potom vedela, ako vás kontaktovať, keď jednu z vás vyberiem. Toto samozrejme nie je jediná značka. Ako som hovorila, mňa k tomuto priviedla reklama na Facebooku, to bola značka Silly George, ale tá je americká. A potom som našla ešte jednu značku Lola Lash, keď sa ti dám do infoboxu odkaz, tá je z Anglicka a tam majú tiež takúto linku a majú dokonca aj priesvitnú linku. Čiže pokiaľ nechcete nosiť linku, viete si kúpiť priesvitnú verziu, nakresliť si to iba na to miesto, kde chcete tú riasu nalepiť, nalepíte a máte to bez linky. Ale tie Lola Lash som neskúšala, pretože sú dosť drahé. Jedno takéto pero stojí 20 eur plus ešte poštovné z Anglicka tu na Slovensko. Prišlo by mi to po 2 týždňoch. Takže možno niekedy v budúcnosti to vyskúšam. Čiže ak chcete počkať na moju recenziu na tú Lola Lash značku, tak bude niekedy v budúcnosti, ale neviem kedy, ale bude určite. Čiže za mňa tento produkt získava 5 hviezdičiek z 5. Toto je naozaj vec, ktorá tu mala byť už dávno. Ja vôbec nechápem, že prečo to nikto to teraz nevymyslel. Ináč to viete kúpiť aj na AliExpress, ale neviem, že či tie veci z AliExpress sú funkčné alebo nie, takže bacha na to. A ja osobne by som do toho nešla, pretože dávať si na oči veci z AliExpress je dosť nebezpečné. Takže preto odporúčam buď to kúpovať tu niekde v Európe alebo z Ameriky, keď chcete platiť tú drahú dopravu. Ale na Slovensku som objavila len toto. Takže dúfam, že sa to tu trošku viac rozšíri, možno aj Adele alebo iné značky sa to chytí a začne to takéto podobné vyrábať, pretože toto je, myslím, že naozaj revolučné. Takže dúfam, že každá z vás, alebo každý z vás si z dnešného videa odniesol niečo, čo by chcel vyskúšať, ale jednoznačne odporúčam toto a pokiaľ ste naozaj alergickí na tie lepidlá, tak možno tieto Adelky, naozaj táto linka je asi najlepšia. Uvidíte, každopádne, toto naozaj je štýl, ktorý musíte vyskúšať formou pokus omyl, že či vám to sedí alebo nesedí. Dúfam, že sa vám video páčilo a že som vám poradila nejaký top produkt a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!